Ahojte. Usilovne na sebe pracujem, usilovne na sebe makám, budujem sám seba, makám na sebe, aby som sa už nikdy nezajakával, makám na tom, aby som mal lepší život, makám na tom, aby som už nemal nikdy v živote blok reči. No čo keď človek na sebe pracuje a maká roky, mesiace, roky a niekedy príde nejaká situácia, kedy tá situácia nevyjde úplne tak, nevyjdete z tej situácii tak, ako by ste si želali na 100%. Keďže tento kanál alebo tento profil je o blokoch reči, o zajakávaní, tak sa budeme teraz baviť o zajakávaní a blokoch reči. Keď máte nejaké stretnutie po mesiacoch, po rokoch a máte dobrý úspech s komunikáciou, ste spokojní so svojou rečou a ste spokojní so svojím životom, ale príde nejaká situácia a v danej situácii sa cítite tak, že neviete, či to spravíte, neviete, či to dáte, neviete, či z tej situácii vyjdete ako víťaz. No a náhodou sa stane niečo také, že nevidíte z toho úplne tak najlepšie, tak čo spravíte? Sú dve možnosti. Buď spravíte to, že poviete, že moje bloky, moje zajakávanie je späť a neviem proste, čo s tým spraviť. Alebo, a toto je správne riešenie, spravíte druhú alternatívu, druhé riešenie. Poviete si, OK, vieme, že nejaké bloky, nejaká zajakavosť alebo niečo tu môže ešte niekde v našom kútiku byť. A záleží na nás, ako sa k tomu postavíme, lebo my nevieme dopredu roky sa vytrénovať. Hej. My trénujeme každý jeden deň. Preto aj hovorím, aj rozprávame, že tento tréning nemá nikdy konca a nikdy nie je, že zakončujem tréning a jednoducho už nikdy v živote nebudem mať problém, nikdy v živote nebudem mať blok a nikdy v živote sa nezakoktám. Niekedy sa môže v živote niečo takéto stať, že niečo nevyjde podľa vašich predstav, ale presne v takýto moment a v takú dobu treba vedieť, že jednoducho treba sa z toho poučiť stále, z nejakých takých situácií, ktoré nevyjdú presne tak, ako by ste chceli, a jednoducho zobrať si z toho to dobré a vyvarovať sa v budúcnosti, aby sa nejaká takáto chyba alebo niečo takéto neudialo do budúcna. Takže nebrať to tak, že niečo sa vrátilo, nebrať to tak, že niečo hrozné sa stalo, ale jednoducho brať to tak, že urobiť, respektíve lepšie sa možno pripraviť do tej situácii do budúcna a vedieť, že jednoducho je to, treba to prijať a treba byť pozitívne naladený jednoducho a to je najhlavnejšie a jednoducho nebáť sa. Lebo celé to je len o tom, že či sa človek bojí, bude mať ten blok, alebo jednoducho je uvoľnený, kľudný a vôjde do tých situácií a bude sa snažiť až dovtedy, dokým to nezvládne. Takže ďakujem veľmi pekne, že ste si dopozerali dokonca toto pár minútové video a budem sa tešiť na najbližšom videu. Ahojte.